Jak je to s vízovou politikou, Jani? Áno, čo sa týka vízovej politiky, tak samozrejme s kúpou nehnuteľností sa môžete stať rezidentom po splnení určitých požiadaviek. Nezískavate tie víza automaticky, to je veľmi dôležitá informácia, že nie každý, ktorý si kúpi apartmán v Dubaji alebo investuje v Dubaji do nehnuteľnosti, získava automaticky víza. O víza treba požiadať a po splnení určitých teda požiadaviek, čo je minimálna investícia, pre zelené dvojročné víza je to 750 000 dirhamov, čo je približne 190 000 eur a českých 4,5 milióna plus minus. A čo sa týka zlatých 10-ročných víz, tie sú podmienené minimálnou investíciou 2 milióny dirhamov, približne 500 000 eur, čo je niečo cez 12 miliónov českých korún. Následne v podstate po splnení týchto požiadaviek môže klient o tieto víza požiadať a pomáhame aj s takýmto procesom alebo teda so získaním víz pre našich klientov. Pomáháme teda jak s pronájmy, tak se získáním víz, založení bankovního účtu, ze založení firmy a s dalšími vlastně věcmi nabízíme takový komplexní balík služeb.